Ty si jebnutý na hlavu, fakt. Čaute ľudia, Marino Brdo sme dneska. Mali sme na Kubinsku, ale Kubinska je otvorená, tam na čas, hej. Takže ideme na Malino. Minulý víkend tu bolo SPDH, úplne mokro tu bolo, čiže bude to tu celé rozbité, ale to nevadí, pretože my sme majstri. Dobre, čaute. Tam je nový trochu, keď Čaute. Naopak, pomaly. Piča. Ale je to tu dobré. Jump. Rozjebané. Whip. Nie, manuál. Rozjebané. Teraz mi helma bude skatkať bez škuly. Ja, mucha, do piči, stoj! Ja, aj bez tých škúli do piči, 4 muchy. A videl kany na toto moc. Nie, blato, nie! Vypadni! Jakže to je blato v takéto dobe? Je 40 stupňov pomaly. Miau. Yes, go. Thank you, go. Thank you for. Yes, bro. Manuál? What? Klopka vyklopená, yes. Whip, wow. Rozjebané. Ja som klopiť zabudol, starý. Jau! Do piči! To bol... Veď ja nie som zvyknutý, že to tak pocieľa do piči. Veď ja letím 4 metre. To preto Alex tak lieta, kokotek. Joj, tu ma vyjebalo, stopka. Videl si novú futá? Čaute ľudia, ahojte. Dali sme prvú jazdu, full zámac, dáme vám, ukážeme vám. A jasné, že ho vyjebalo hneď prvýkrát. Nemôžem. Poľak mi utekol. To som mal natočiť, ale je to kokot. Nie je to kokot, ale je to nečakajúci kokot. Asi nie sme dostatoční kamoši, aby sme vychali spolu. Žom. Čo? Čaute ľudia, ahojte. Stav Malino Brdo 10 z 10. Úplne výborný stav po SPDH. Čaute. Jump.
Ja! You belong to me, I belong to you. Fire from my heart, nothing just for you. Feelings are so high, you belong to me. Ła! O, to ziemniak szpylik wypadł momentalnie chwilę. Kokotina. Dobić. Idziesz do kokota. Čaute, negrigavite. Celé malino rozjebané, momentálnu chvíľu servím. Dám vám vedieť. Čaute. Podľa mňa najali na malinu spomaľovať. Nie, že digaliť pomaly. Ale už sú prišli pomaly. Potom si pomaly. Tam už sú predo mnou fakt super. Ale tam už to máš. Šlajfi, šlajfi. Jasné, enduro im pôjde, bo sú ako... Opa! Si nadiehačka. Ja. Opa! What? What? Trošku som počkal mohol, kým sa to vypraší, ale čo sa dorobí? Opa! Opíš! Víš, tak blúdeš. Co tam na koło wyjebało? Wyjebało. Patryk Lepaczyk brzdzi. Nigga Patryk, patrz jak ugrasz pod nohy, a nie pred seba. Tento vlog Patrz jak ugrasz pod nohy, a nie pred seba. asi neuvedomil som. Veď What's up, everybody? This is Topoton.